Výborné. Teraz. Dobre, takže po maličkých technických problémoch sme opäť po obednejšej prestávke v 6. kole. Pardon, sorry. Majo Michalka zdoláva rybu. Som rád, že je to na nástrahu, ktorú sme spolu vymysleli. Perfektné vedľa. Rado chytil rybu a hneď zápätí na to. Tomáš má zapatú rybu, čo je začiatok z ríše snov, ale my potrebujeme, aby sme mali koniec z ríše snov. Takže je to skvelé, ryba krásne, prilej s ríkom, vypatá, 100%. Dobre. Treba povedať, že po prestávke sa ryba ukludnila, prišlo nejaké zarybnenie a tuto na hrádzi. Nebude to už ten masaker, ako bolo ráno, ale ryba sa tu svojím spôsobom dá chytiť určite. Takže to je veľmi dôležité. Majo sa týmto dostal do kľudu, môže si zobrať svoju obľúbenú nástrahu a venovať sa rybačke. Ale majsterko tam hodil hred plandavku. Samozrejme, však presne o tom toto je, lebo sme vedeli, že čo chceme dosiahnuť. Takže psychická aktivita súpera zareagovala. Ako som povedal, súperov nepodceňujeme žiadnych, je to strašne ťažké, zložité, ale práve tu by sme potrebovali natiahnuť body na poľskú repre. Poľská repre chytá hen tam vzadu, bijeme sa spolu o prvé, druhé miesto. Informácie budeme dostávať cez videá, ktoré zase brácho sleduje doma, takže hneď budeme vedieť, ako im každý súboj dopadol. Nakoľko Poliaci sami seba natáčajú tak ako my a sú veľmi zdielní. No takže teraz, keď to hodnotíme, Radko vyhráva 1-0, Majo vyhráva 1-0, Tomáš vyhráva 1-0. Roman ešte záber pravdepodobne nemal, ale nebojím sa, že nejaký nevymyslí. Tomáš sa sústredí na plandavku. Tomáš stále pranduje a má zábery do tej plandy. Tomáš má už rybu, áno. A vypal pod nohami a do plandy, takže tamto funguje. Áno, tá rúžová, ale však... Ja si myslím, že aj ten individ to nebola náhoda. No však práve preto dohodíš ďalej a reaguješ s ním. Áno, tebe vybiehala pár centimetrov. Ale do plandy. Taktizovanie pokračuje vo veľkom štýle. Roman sa sústredí. No, je to ťažké. Hvala Bohu, že ten začiatok bol také na oddychnutej, nič netušiacej rybe po jednej rybke. Škoda, že sa chalani nedostali do takého viac rybacieho úniku, lebo vyhrávať o jednu rybu je vždycky zradné, ale... Lepšie ako jednu prehral. Presne tak, ale s tými skúsenosťami, ktoré majú, tak by mali mať evidentne návrh trošička. Roman mal záber a pokazil rybku. Ale verím tomu, že ide vody striedavo. A? Ej, dobre, chváme, Majo stratil rybu. Thank you.
A Majo sa dostal do pohody, vie čo so svojou nástrahou robí. Po jednej zdolanej, jednej vypatej, teraz zdoláva rybu. Treba pomaličky dať si na tom záležať. Ryba sa mi zdá, že po tejto nasade je troška väčšia, ako sme boli zvyknutí. Výborne, ryba zdolaná, už len seriózne vypať a dostane sa do dvojrybacieho úniku. To je od dve ryby veľmi skvelé. Čo je celkom výborné, že vedľa nás chytajú Nemci a Francúzi, ktorí sa na nás doťahujú. Francúz dal práve rybu. Výborne, ryba uznaná, pustená, takže 2-0. Áno, bavia sa práve o tom, či ryba krvácala alebo nie. V tom prípade by musela byť usmrtená a zapísať sa do bodovacieho preukazu. A iba tri takéto ryby za celý pretek môže spraviť. A vidíme ďalšiu, ale rozhodca uznal, že bola v poriadku. Ako vidíte, zdoláva rybu, rozhodca sa v momente dvíha a pozerá, sleduje, akým štýlom sa ryba zdolá. To znamená, aby ryba bola zdolaná vo vode v podberáku, aby bola dvihnutá nad vodu a vypatá a vypustená. Nesmie z nej ísť krv, to čo sme si spomínali. Takže pozrieme sa. Ryba je seriózna, žiadne krvácanie není. To znamená, že sa môže vypať a pustiť. A teraz pustenie je dôležité, nesmie sa ryba vyhodiť. Výborne, takže fajn. Radko, skvelé. Aspoň to... Áno, ale vieš, čo robíš. Á, Radov, super, zapal rybu. Ale to neznamená, že ju aj zdolá. No a teraz vidíme ten rozdiel, že tu nám sa žiadny rozhodca nedvíha a nejde sa pozerať, lebo ich to moc ani netrápi, ale na slovenskom týme sú teda nalepení ako osy na melóne. Romanovi padla ryba, myslím, že druhá, ale stav je tam 0-0. Tu na je stav 1-1, tuto Majo vyhráva 2-0 alebo 3-0 a Tomáš vyhráva 1-0. Čo je v celku veľmi zaujímavé, Francúzi bijú Nemcov, čo nám veľmi vyhovuje. No, bohužiaľ, tá zdolávačka bola tak katastrofická, že o tú rybu prišiel a Nemec ho dorovnal. Ale to je už mimo nás, nech si to rozdávajú, tuto sa my sústredíme na vlastné boje. Majo ide so štvrtou rybou. Proste vie, čo robí, ale zasa vidíme. Rozhodca nachystaný, nalepený, sleduje. Padla. Bohužiaľ. No a toto je ten tlak. To je ten tlak, ktorý sa deje. Ale videli sme teda vedľa pri zdolávaní súpera. Tam sa nikto nedvihol, nikto nepozeral, akým spôsobom ju zdoláva. No, majú nás v merítku, ale tak aspoň cítime, že sa nás boja. Tomáš zapal rybu, čo je perfektné, lebo tým pádom sa dostane o dve ryby. Takisto padnutá, tá ryba proste už reaguje, bere úplne inak. Majo super zapal rybu, ale tam sa neobávam o výsledok. Uvidíme, či bude zdolávanie čisté. Čeň! Radko zapal rybu, čo by bolo naozaj skvelé. Výborne, Rado, výborne. Tu nás sme ešte rybu nedostali. Výborne, už je tam.
Da ist eine Forelle, ich weiß nicht von wem die war. Okay. Die war tot oder okay, hat výborné. Lange gelebt. Takže rád to sa dostal. Dovedenia, Majo tiež, Tomáš zatiaľ tiež. Romanovi dosť rýb padlo, ale verím tomu, že zatiaľ je to tu na 0-0. Že je to, je to skvelé. Romanko, videl som tie tvoje ťahanie. Videl som, ale nevadí. Myslím, že vy ste 0-0, že? Je to skvelé, ty si tu rybu dáš, to ja o tom nepochybujem, keď si tri mal doteraz zapaté, tak tri ti skočia ešte a jednu z nich vybereš. Hádžeš svoje, ryba to chcela. Keby vedľa ťahal dva razy toľko a povieš, že je chyba, ale žiadna chyba není. No, presne o tom toto je. Doniesol som ti šťastie s kamerou, tak si ja teraz vychutnám. Dolávačka tam. Vypatie bude asi excelentné. Máš čas, máš veľa, veľa času, vôbec sa netreba čím pomáhať. Kľude. Keď chceš kľudne to aj udrb s peánom, ale to by bola chyba. Kľudne, vypni si ju a výborne, pustiť pomaly rybu. Super, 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 super. O Marian. Роза. Видишь? Они вон слетела, вот она. Не. Розовая приманка. Там. А. Это да. От Марианы. Да, да, да. А, это есть его. Не, это есть Мариан. Мариана, Роза? Да. А. Дал с ним. Надо не стул. Можешь давать ему, может. Добре, ружова нимфа идя и радови. Si mi ho daj obratno, on bude ďalšie voliť. No dá. Hrošie je premánka. Dá. No ty nie. Mhm. Dobre. Od ta farom gumu. Zdá to, malá tanta. Furt. Výborne. A čo ti? Ukradol mi gumu. A tam má 4-1. Dobre, dobre. Už aj Roman. Má rybu. Takže chlapci, momentálne sme tak, že keby to teraz odpískali, tak to bereme. Super, zdoláva rybu, ale sme kľudní, lebo stále vede. Majco, aký je teraz stav? 4-2, výborne. Takže 4-2, to je úplne v pohode, kým to není o tú rybu. Ale všetci prešli na ružové, aj teda veľké, a zase mi, že veľkú a dašiu nástrahu. Momentálne to máme dobre rozohraté, len teda dotiahnuť do konca. Aj si mal do tohto kontakty? Mal som, ale to je jedno. Niečo, jasné. Dobrá voľba. Zmena je život. Dobrne. Päť minút, chlapci, do konca. Takže času habadej. To som v pohode.
potom 3 rounda. Idem trošička sem. 4, 5, 6, 3, 3. Prinesem zasa šťastie Romanovi, lebo som tu dlhšie nebol. Keď prídem s kamerou, tak chytí rybu. To bolo jasné, takže práve preto som prišiel. Ale táto ryba je obseknutá, takže sa neráta. Bohužiaľ. Ale to vôbec nevadí, lebo sav je relatívne dobrý. To len dokazuje o tom, že tej ryby je tu veľa, ale tá aktivita je už taká veľmi, veľmi ťažká. Tomáš. Výborne, výborne. Tomáš chytil rybu a to je veľmi dôležité. Musí rybu usmrtiť. Nemám kurva. Nemám kopec. Tam, tam. Výborne. Môžeš aj tu. Áno. Kill it, dobre, okej. Okay. Ale ja neodolám. Trénera si musí... Trénera sa mu zalúbilo. No tak toto video bude mať svoje. Samostatné. To by ti mal aj rozhodca baliť do sáčka. Aspoň tak to robili. Ale nevadí, vyhrávaš. No, tak tu sme si presne ukázali, že čo musí pretekár urobiť, pokiaľ ryba krváca. Proste normálne sa vyvršiť na nej. Je to perfektné. Dobre. Toto video má cenu zlata. Otvoril karabín. A jaký máš stav? Až zdolal. Mimo sektor. Mimo sektor? Nie. A teraz je to 2-1? Janči, teraz je to 2-1. Roman zdoláva rybu. Keď ju zdolá. Perfektne majú tam je to 2-0. Je to super. You have seen it. It was over the line. Okay. Out of the sector. Trenere, poď, chyť vola čo ešte. Chlapci, minúta do konca. Minúta do konca. Zatiaľ všetko hrá v náš prospech, Janči. Je to skvelé, dúfajme, že to tak aj zostane. Verím tomu, že tento chlapec nebude tak šikovný, že by za minútu dal rybu. Neuznal mu ju. Tak výborne, tak ju aj môže. Keby to dorovnal, musel by sa naučiť plávať dneska, lebo tu už ide o veľa. Takže skvelé, pevne verím, zatiaľ máme v týchto štyroch dueloch 4 víťazstvá, čo môže riešiť samozrejme veľmi, veľmi veľa. Asi málo ktorému týmu sa tu podarí 4 víťazstva urobiť. To len ukazuje sílu našej troldarej, kde sa momentálne nachádzame. A je tu koniec, je to skvelé. Super, končíme pri Majovi. Majco, pekný výkon. Podarilo sa, no. Podarilo sa. Bohu.